Stojíme pred vami vyobliekaní v krojoch. Viete si predstaviť, čo sme ráno zažívali, kým sme sa takto pekne upravili? Ale zvládli sme to a sme radi, že vám opäť môžeme spríjemniť toto piatkové poludne. Skaličania opäť pozerali, čo sa tu zase deje. Via Humana opäť urobila rozruch. A ako každý rok aj tento, druháci z Via Humana pod vedením pani profesorky Masunovej nacvičili program blížiaceho sa slnovratu. Toto vystúpenie je súčasťou nášho záverečného hodnotenia zo spoločenskej a estetickej výchovy a druhá B z dejín kultúry. Tento rok máme rekordný počet účastníkov, uvidíte na javisku študentov z druhej A, B, E spolu 64 žiakov. Vystúpenia vždy bývajú tematicky zamerané na životy našich predkov v minulosti. Ako pracovali, ale sa aj zabávali. V dnešnom programe vám ukážeme, čo všetko sa robilo v období okolo doživie. Touto cestou sa chceme poďakovať aj našim rodičom, príbuzným a priateľom, pretože aj oni majú na vonku zásluhy. Veď zohnať kroj, hrable alebo kosy v dnešnej dobe asi nie je ľahké. No čo vám poviem, žila tým celá rodina. A bola to zábava, keď sme išli s hrablami v Linkovom autobuse. Minulý rok sme boli ako diváci, ale teraz sme sa ocitli v hlavnej úlohe my, druháci z Via Humana. Dúfame, že sa vám naše vystúpenie bude páčiť a prežijete s nami príjemné chvíle. Charakter ľudových zvykov cez leto určovali poľnohospodárske práce. Polné práce boli veľmi namáhavé a preto je pochopiteľné, že ich zakončenie bolo spojené s náležitou oslavou a ustálenými zvykmi. Tradičné zvyky sa zachovali aj pri prácach, ktoré si nevyžadovali veľa námahy a boli pre človeka skôr zábavou a príležitosťou na spoločenské stretnutie. Folklórne prejavy pri príležitosti zakončenia ťažkých prác obsahovali textované, spievané piesne. Oslavy mali svoju zložku, zábavnú, obradovú a spoločenskú. Najspoločenskejšou robotou bolo kosenie a sušenie sena. Práce začínali zvyčajne na nižných lúkach pri dedine a postupne sa chodilo na čoraz vzdialenejšie lúky, zvané horné alebo vyšné. Muži kosti tam chodívali aj na viac dní, nocovali v seníkoch alebo kolibách, aby ráno mohli čo najskôr začať kosiť. Navzájom si pomáhali pri kosení. Ženy za nimi prichádzali na lúky pekne vyobliekané s košmi plnými jedla. Zeleň už v prírode obsadila každé voľné miesto. Pofúkuje vietor a ty cítiš vôňu lučných kvetov, jahôd a čerstvo pokosenej trávy. Príroda vydáva ľuďom prvú úrodu, hovorí sa jej zelená žatva. Všetkých, ktorí okolo nej pracujú, sa zmocňuje pocit zodpovednosti za skoré ukončenie kosby, ale všetci si nájdu čas na krásne zvyky, obyčaje a obrady, ktoré sa ku kosbu trávy a sušeniu sena viažú. Obyčaje a obrady